Co se týká toho procesu, já bych ještě vyzdvihla vlastně ten časový flow hodnocení vašeho projektu, kdy To, že pre nás neskutočná vec, hej, že hoď sme sa, hýbeme sa v slovenskom prostredí, konec koncov momentálny projekt, ktorý máme na Slovensku, on vychádza z nejakého európskeho, kde nám Európska komisia alebo EICčko dalo hodnotenie, že je to dobrý projekt, je to kvalitný projekt. A bez ohľadu na to, že EIC nám na to dalo, že je to dobrý projekt, kvalitný projekt, tak to hodnotiace kritérium bolo, alebo že hodnotiace, ten čas hodnotenia bol absolútne presiahnutý na úrovni hodnotiteľov na slovenskej strane. Nechcem povedať, či to bola výskumná agentúra alebo ministerstvo hospodárstva, proste ten časový posun bol posunutý do extrému, až tak, že hodnotenie o tom, že projekt je dobrý a kvalitný a že ide sa podpísať zmluva o spolupráci, bolo ďaleko potom, ako ten projekt už mal začať. Hej, že ten časový ramec bol na Slovensku neskutočne dlhý. V Českej republiky to bolo neskutočne krátke. My sme, že keď to mám porovnať, že keď mám vyzdvihnúť len nejaké porovnanie slovenského a českého grantového prostredia je, že české mi príde čitateľné.